Takže, čaute, tu sme pri ďalšom návode, ako dať mapu do Minecraftu. Takže, zapneme si 4 šare, to je jedno. A tu si musíte napísať map. Ďalej. Tu sú somariny a my si dáme napríklad to je napríklad wooden hose. Chcem trojku, ja mám chcem trojku, ja mám chcem jednotku. To je ale jedno, neviem, teraz už to je jedno. Takže sa nám to uložilo v tu komandery, zapneme si toto komander. A tu je wooden mode once. Takže máte tú zložku, tu je. Ja som tú mapu tam mám. A teraz nájdete takže dobre mojang. Kliknete na túto mapu, zoberete ju a presuniete do Minecraft World. No a máte to tam, ale ešte aby ste mi uverili, že to tam máte, tak si zapamätajte túto mapu Modern House. Takže dáme sa do Minecraftu a uvidíte, že tam tá mapa je. A máte Modern House. Hongáro, ale tá forma. Ale pozrieme sa na ňu. Vlastne je... Tak to funguje, aj keď som si ho nevymazal. Takže... Vidíte? Máte ju tu. Tu mi to seká. Tu už nemáme. Takže vidíte, máte to tu. Takže pozrieme ešte, čo je tu. Hore. Nič. A tu je 64. Takže ďakujem za pozretie. Uvidíme sa u ďalšieho návodu. Alebo nejakého dielu normálne napríklad. No to je jedno, keď sa vám video páčilo, dajte like, keď nie je dislike. Takže